Všetkým vám želám pohodové leto. Tak ja mám to šťastie, že ja som držiteľ zbrojného preukazu. No, takto sa to celé začalo a všetkých nás hnala nielen túžba, ale aj po aspoň jednom pokojnom lete. A čoho sme sa dožili? Netuším. Tento to dal na Zapletalovú. Tento sa tvári, že vykešovať dovolenku mesiac po dovolenke môže každý z nás. Navyše s bankovkami, ktoré sú 7 rokov stiahnuté z obehu. No tak tomu môže uveriť asi len tento. Kto tomuto môže uveriť, pán minister? Nakoľko tradičný Slovien je prešťastný, keď si v júli dokáže naškrapkať na víkend na domaši. A asi za ňo neplatí v septembri. Mám jedny trenírky, jedno tričko, jedny šlapky. No i čo z toho vyplýva? Komu ráno smrdia prsty, toho v noci svrbel zadok. Že furt dá čo v tejto krajine. A preto si politici za takéto reči a skutky zaslúžia. Z koláča dieru a z opice riť. Lebo ako prastará slovianska múdrosť praví, Akými zbraniami bojuješ a takými zinieš. a keďže nádej. Alebo až posledná, dovtedy si pozri. A preto čujte. Čujte toto Slovení. Veľký letný špeciál na herohero.co/ furt dačo s Ilievom. A za každý odber ti hovorím... Ďakujem.